Dnes som si pre vás prichystal takéto cesnakové cestoviny. Mňam. Nakrájal som si mäsko kuracie, prsia, orestujeme, posolíme, pridáme sojovú omáčku, trochu čierneho mletého koreňa, 1,5 čajovej lyžičky horčice, trochu čerstvého rozmarínu, taký plátok másla, 1 kukuricu z konzervy, 1 črievko taveného syru, 1 špagety, celé to premiešame. Teraz si prichystáme omáčku, kyslú smotanu, do toho dáme 5 strúčikov cesnaku pretlačeného, trochu čierneho koreňa, sol, premiešame takto krásne a primiešame to do tých špagiet. Rýchle a neskutočne dobré jedlo. Prajem vám dobrú chuť a som rád za každý odber a like. Ahojte, zase na budúce, čau čau.